Určite SNS nemôže podporiť ľudí ako Korčok, ktorí jednoducho boli súčinní aj ako vyslanci v rámci štruktúr NATO, keď bolo bombardovanie v Jugoslávii, alebo pán Korčok, ktorý ukázal svoju bezcharakternosť, pretože pracoval aj pre našu vládu a potom veľmi neférovo sa správal k nám. Bez Fica a Danka by Korčok nebol veľvyslanec Spojených štátov amerických. No ale pravda je, že on bol kariérny diplomat, to znamená... On bol štátny tajomník. Pozrite sa, bol politický nominant, štátny tajomník. Keď Miroslav Lajčák bol predsedajúcim OSN, tak pán Korčok bol a mal na starosti a urobil nám aj veľkú hanbu s agentúrou EUK, mal na starosti predsedníctvo Rady Európy, ktoré tu bolo na Slovensku, takže pánom Korčokom máme zlé skúsenosti a potom už nemal šancu, tak musel ísť na druhú stranu k Sulíkovcom. Takže jeho podporiť nemôžeme a určite aj z hľadiska jeho pozadia. My nechceme, aby Slovensko malo prezidenta typu, ktorý tu bol pani Čaputová alebo český prezident Pavel. My chceme slovenského prezidenta, takže v pondelok sa stretnem s pánom Harabinom, uvidíme, ako sa dohodneme.